Дейзи, а пани старостка совезли в славностном ауте. Ахой, Дейзи! Добрый день, пани старостка! Поздравили обая, а шли далее. Кад пришли Дик, а Даг на ставенниско, не было там никого. Всяде было уполне тихо. Так, где су всеци? Спитался Дик. Je to čudné, povedal Doug. Poďme sa pozrieť do tunela. No aj tam však márne hľadali a počúvali. Oho! Je tam niekto? Keďže im nikto neodpovedal, kráčali ďalej dnu. V tom zbadali ostatných. Dobré ráno, pozdravili všetci naraz. Ach, Dick, Doug, povedal McAdam. Práve som chcel oznámiť dôležitú správu. Dick a Doug boli radi, že ich našli a rýchlo si k ním sadli a počúvali. Pán McAdam rozprával, že tunel je už skoro hotový a o 12:00 príde pani starostka, aby ho slávnostne otvorila. A ešte povedal, jedni budú pri vchode čakať, a dvaja ešte rýchlo odpracujú zo zeme všetky kamene. Bolo to veľmi zaujímavé a napínavé. Každý chcel, aby ho vybrali. Ale komu sa to podarí? O mojej prilbe sú papierové lístky, povedal. Každý z vás si vyberie jeden z nich a vyhrá ten, kto má krížik. Pripravení? Poďme! Dick a Doug mali neobyčajné šťastie. Nemôžem uveriť, že som vyhral, zvolal Dick. Ani ja, povedal Doug. Kým šiel Dick po bager, pán McAdam dával Dougovi pokyny. Takže všetci budeme pri tuneli čakať na pani starostku a nemeškajte, dobre? Doug prikývol a skontrolovali, či majú na hodinkách obaja rovnaký čas. A už tu bol Dick na bagri. Veľa šťastia, zvolali všetci. Tak o 12:00. Výborne, povedal Doug. Poďme na to. Dobre, povedal Dick. O chvíľu boli hotoví. Postavili sa pred bager a hodnotili svoju prácu. Výborne, povedal Doug pyšným hlasom. Poď, vyleštíme bager. Dobre, povedal Dick a bol na seba hrdý. Začali s leštením. Prichádza slávnostná chvíľa, zvolal Dick. Ó, už sa blíži, máš pravdu. Vyzerá nádherne však? No, prekrásne, Dick, áno, ako nový. Poď, o chvíľu tu bude pani starostka, radšej už naštartuj. Poďme teda. Ale nešlo to. Jednoducho nevedeli naštartovať. Pozri sa zo spodu, poradil mu Doug pevným hlasom. Dobre, povedal Dick. Tak čo, máš to? Niečo sem nepasuje. Čo tam nepasuje? Tu je to. Táto časť je zlomená.
A neboj sa, v nákladnom aute máme ešte náhradnú, povedal Dick a ušiel. Dak sa snažil byť pokojný. Na druhom konci tunela už netrpezlivo čakali pani starostku. Ahojte, povedala Daisy. Sme tu, povedala pani starostka. Dick sa zatiaľ pokúšal nájsť náhradnú súčiastku. Gumená hadička, zlomený skrutkovač, a kde len môže byť? Ibaže minúty ubiehali a Dick bol čoraz nervóznejší. Čím bol Dick nervóznejší, tým hlasnejšie si spieval. A čím hlasnejšie spieval, tým viac ho bolo počuť von. Poviem vám, pán Mek, ako sa to voláte, ale tak sa mi zdá, že si niekto z vašich pomocníkov vyspevuje. A Dick leňunovne hľadal a hľadal. Tri ďalšie gumené hadičky, je mi aj štvrtá. Ach, ja aj v živote ju nenájdem. Pom, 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 pom. Dick už bol poriadne nervózny a spieval tak nahlas, ako ešte nikdy predtým. Pani starostka a ostatní čakali na druhom konci tunela a počúvali ho. Dick bol taký nervózny a jeho spev taký hlučný, že keď sa všetci nahli k stene tunela, zrútil sa. Mám ju! Dobrý deň, pani starostka, povedal Dick. Gratulujem vám a týmto otváram nový tunel. Dick! Volal Dick a vbehol do tunela. Dick, mám to! Našiel som ju! No keď pribehol, neveril vlastným očiam. Mám to, Dick? Už netreba, Dick. Tak sa pridaj k nám. A keď ho Daisy poprosila o tanec, Dick súhlasil. Slovenské znenie pripravila hlavná redakcia prevzatých programov. Spolupracovali Leopold Haver, Erika Tótová, Zuzana Strapková, Daniela Krausová, Cecília Baranová, Milan Strojný, Karol Kadlečík a Juraj Ploskuňák.